Viktor, budeš súčasťou nového pripravovaného seriálu. Ako by si svoju postavu charakterizoval? Takže v tomto seriáli sa stanem Gabrielom, teda chalanom, ktorý prišiel z Afriky a prežíva tu príbeh, ktorý mne je trochu podobný, lebo vlastne otec prežil niečo podobné, že sa vrátil, respektíve prišiel na Slovensko a pracuje ako internista, presne ako Gabriel. Takže trochu to poznám, až na to, že Gabriel je veľmi strnulý tým, že si zažil ten príbeh a ja v reále nie som až tak strnulý, takže to je trošku taký mismatch. Takže tebe je toto prostredie asi dosť blízke. Prečo si sa rozhodol vziať túto úlohu? Tým, že študujem medicínu, tak mi to bolo veľmi milé, že vlastne do obeda som v nemocnici, niekde na Kramároch alebo na Mickevičovej a po obede som v ateliéri. Akurát tu už som skoro atestovaný, takže je to mám o trošku viac kompetencií ako ráno v tých reálnych nemocniciach. Ako sa dá kĺbiť medicína s herectvom? Nedá. Veľmi nedá sa to kĺbiť, ale aj na jednom a na druhom fronte sa mi to snažia nejako uľahčiť pomôcť. Ja sa snažím zase využiť ten voľný čas na štúdium. Nejde to vždy. Klamal by som, keby som povedal, že to ide, ale v tej medicíne myslím, že to človeka dobehne. Že príde ten moment, keď si povie, že aha, musím sa to doučiť, musím si to dočítať, lebo inak to nedáš. Potom prídeš a nerozumieš, čo hovoria. Buď na jednej, alebo na druhej strane. Tak je to pre teba príjemná zmena byť takto pred kamerami a nielen hustiť svoj mozog vedomosťami? Tak pre mňa je toto tiež hustenie tým, že tie scenáre sú pre mňa novinkou. Ostatní herci to zvládajú veľa rýchlejšie, takže aj tu si musím pozerať tie texty a tak ďalej. Ale určite je to pohoda oproti tomu, čo máme do obeda alebo čo máme v tých nemocniciach. A hlavne je to zábava, tí herci sú super, že ma prijali. A keď hovorím, že som externista, ale som rád, že to ide.